V nasledujúcom príspevku sa dozviete, ako prebiehala tohtoročná sezóna atletického klubu. Atletický klub zažíva od septembra malý boom. Náš klub zaznamenal tento rok taký bez náboru veľký atletický boom, nakoľko sa nám od septembra prihlásilo 42 nových členov. Minulý rok sme mali zhruba tých 38-40 členov MŠK, teraz sa ten počet členov pohybuje niekde okolo tých 80. Bežne na tréningu máme už v tomto období v kategórii 2005 a starších okolo tých 30-40 detí na tréningu a v kategórii predškolského veku, ktoré chodia do telocvične na tréningy, tak mávame tie detičky v počte od 18 do 25. Uplynulý týždeň usporiadali žiarskí atleti vnútroklubové preteky v športovom areáli jednotky. Vonku na zrekonštruovanej atletickej dráhe súťažili deti ročník narodenia 2005 a starší. V telocvični si zmerali sily prípravkári v súťaži detskej atletiky. Súťaž detskej atletiky je celoslovenská súťaž, viackolová, robí sa korešpondenčným spôsobom, prípadne sa robí tak, že na halových majstrovstvách v Bratislave alebo aj v Bystrici súťažia aj tieto naše malinké detičky. Najmenšie atletické nádeje najprv zvládli prekážkovú dráhu. Ďalej zvládli skok do diaľky z miesta, hod do diaľky aj na cieľ a nakoniec dokázali, že sú pripravení zvládať aj mediálny tlak. My sme robili katrmelce, skákali cez prekážky, skok do diaľky, hod kriketovou loptičkou. A potom sme takými vrecuškami cez také koliesko. A ešte sme vtedy dostali aj medaile, prvé miesto všetci dostali. Hey. A bola to zábava. A potom sme robili teraz toto natáčanie. Starší atleti súťažili vonku, absolvovali šprint, hod guľov, hod kriketkov a beh na dlhej trati. Počas tejto sezóny v roku 2016 naši atleti zaznamenali viacero vynikajúcich úspechov. Ninka Krajčíková, ktorá je dvojnásobná majsterka kraja skoku do diaľky, má tretí najlepší výkon skoku do diaľky mladší žiačok, 450 cm na Slovensku. Okrem toho dievčatá v kategórii do starších žiačok sa nevenujú len jednej disciplíne, o čom nás presvedčil aj teraz na tohoročných majstrovstvách kraja v Dudinciach, ktoré sa konali minulú nedeľu, kde skončila na krásnom treťom mieste. Bola som dvojnásobná majsterka kraja skoku do diaľky. Môj osobný rekord je 450 cm a v celkových tabulkách som tretia. Okrem toho v náš klub sa venuje aj chôdzi športovej, kde máme vynikajúcu chodkyňu Barborku Brnákovú na medzinárodných pretekoch v Dudinciach, ktoré boli ináč aj kvalifikačnými pretekmi pre celú plejádu na Rio 2016, kde sa zúčastnili americkí, kde sa zúčastnili brazilskí, mexickí športovci. Vo svojej kategórii skončila na krásnom druhom mieste. Okrem toho Barborka ako talentovaná chodkyňa absolvovala veľa pretekov medzinárodných chodeckých, či to bola chodecká Nitra, chodecký Bacuch, kde vlastne v tej konkurencii maďarských, srbských, českých chodkyň skončila vždy buď na druhom alebo treťom mieste. Robím rýchlu chôdzu. Naposledy som bola na pretekoch v Bacuchu, tam som skončila tretia. Potom som bola na pretekoch v Nitre, tam som skončila druhá. A čo bolo teraz prvé chodecká liga, tam som skončila prvá. Bola som na medzinárodných chodeckých pretekoch v Nitre, tam som skončila druhá a odovzdala mi cenu Matej Tóth. V kategórii prípravy také najlepšie umiestnenie má Natálka Bieliková v skoku do diaľky, ktorá je víťazkou majstrovstiev kraja skoku do diaľky, či už v hale alebo vonku.
a tiež potvrdila, že je to šestranná atletka, nakoľko zvíťazila na majstrovstvách kraja cez polného behu teraz v Dudinciach. V diaľke na majstrovstvách kraja som sa stala majsterkou kraja, skočila som 4.08 a tu, v nedelu túto som bola tiež majsterkou kraja cez polnom behu na 600 metrov. Najväčšou súperkou bola pre mňa Alžbeta. Ona ma minule v Trnave na 600-ke tiež cez polnom behu ma predbehla. No a teraz som ju dala o pár sekúnd. Trať, boli tam nejaké mláky a hrboli diery, ale nepotkla som sa, nič také sa mi nestalo. Som dvojnásobnou majsterkou kraja na 1500 metrov. Minulý týždeň na majstrovstvách kraja v Dudinciach som obsadila tretie miesto na 2 km cez polnom behu. Najúspešnejším športovcom nášho atletického klubu je Lukáš Muha. V kategórii juniorov sa stal viacnásobným majstrom Slovenska, či je to už hale, či je to už cez polnom behu, majster kraja. Najbližšej dobe ho čakajú vlastne druhé kvalifikačné preteky na majstrovstvá Európy, nakoľko na prvých kvalifikačných pretekoch v Dudinciach zvíťazil s obrovským náskokom a som veľmi rád, že dneska sa mu podarilo zvíťaziť na majstrovstvá Slovenska stredných škôl cez polnom behu Mikuláši.